guys, dáme si tu jeden pracovný vlogisek, pretože mám pocit, že normálne, že nevidím vlogy normálnych ľudí. Vidím samé matcha, samé pilates, už ma to nebaví. Takže si ukážeme deň normálne pracujúceho človeka. Samozrejme musíme nakrmiť prasiatka, takže rýchle raňajky pre morčata, potom rýchle raňajky pre mňa a teraz vyrážame, pretože ma čaká termín u kaderničky, to sú do okolností moja zákaznička. Takže to také vtipné, že najprv som išla aj k nej a potom išla ona ku mne. Ale pred prácou som si ešte vyzvihla balíček a kúpila nejaké pečivko v zrnko, pretože ho teraz novie postavili pred prácou a proste chodím tam každý deň pre chleba. No dobre, každý deň to ne, ale proste často tam chodím pre chleba. A tu už otvárame prácu a máme tu menší unboxing. Mandličky prišli. V práci som vám toho moc nenatočila, pretože som nečakala, že bude taký perný pondelok a že proste bude plná vinoteka, že stále budú chodiť ľudia, takže som sa moc nezastavila a maximálne unavená som išla domov, spravila si rýchlu večeru, kúkla priateľov a šla spať.